Ahojte všetci, volám sa Henrieta Kovačová a dnes by som vám chcela povedať niečo o tom na takú ťažšiu, možno zaludnejšiu tému, pretože je veľmi aj osobne nejak posudzovaná, je to veľmi individuálne a to je umenie alebo gíč. V podstate najdôležitejšie, aké je v tom rozlíšenie, je to, že gíč je niečo, čo je ľúbivé, páčivé, používa kríkľavé nejaké jasné farby, témy sú často opakovateľné, poznáme nejaké gíčové krajinky, nejaké vlčie maky, anieliky alebo iné témy, ktoré sú veľmi obľúbené. Takisto je to realistickosť stvárnenia, čiže umelec, ktorý robí takéto obrázky, sú skôr tvorené za účelom, aby sa zapáčili, bez nejakej hlbšej myšlienky. Ak sa tvorí umenie, tak obraz už má vyjadrovať aj nejaké pocity, už má mať nejakú myšlienku. Je vhodné, aby takéto umenie bolo tvorené aj akademickým vzdelaním, ale nemusí to byť podmienka. Čiže už aj vyznať sa v tom umení, ako správne miešať farby, aká je kompozícia, aké námety si vyberáme. Či sú to tie palmičky, modrá obloha, nejaké krásne vlčie maky, krásne kytičky vo váze, alebo sú to nejaké náročnejšie obrazy s nejakou hĺbšou myšlienkou, kde už divák musí aj premýšľať, prečo je tam tá kombinácia farieb, ako sú tie farby miešané a tak ďalej. Čiže umenie už zachádza aj do hĺbky a takisto vyjadruje určitý postoj toho, kto to dielo vytvoril, čiže aj jeho myšlienky, jeho skúsenosti odráža. Takže nie je to iba za účelom, aby sa ten obraz v konečnom dôsledku čo najrýchlejšie predal, ale aby vyjadril nejaký osobný postoj a mal obsah. Ak sa venujete napríklad portrétom, gíč už začína byť to, keď sa snaží jeden opakovať po druhom, siahame po technike airbrushu, to sú tie štecom rozmazávané uhlíky, všetko, aby bolo také pekne realistické, uhladené, čo najviac, aby tam bola tá fotografická podoba. Už to potom stráca tú originalitu, rukopis autora, už je to také jedno ako druhé. Čiže aj pri portrétoch by sa ten, kto kreslí, mal vedieť odlíšiť od iného svojim rukopisom, svojim štýlom, svojim videním. Nebáť sa tam pridať tú šrafúru, linku, nech to má nejakú dynamiku, tá kresba. A tak. Pri maľovaných obrazoch takisto miešať farby, vyberať si námety, ktoré sú možno tak aj ťažšie divákom pochopiteľné, aby niečo vyjadrovali. Aby v obraze bola štruktúra, aby tam boli nejaké frkance, aby tam boli rôzne stekance, aby tam bolo všeličo, čo vyjadruje aj určitú expresivitu, aby to malo nejaký pocit, ktorý z toho diela ide. Aby to nebolo iba o tom, že sa pozrieť na krásne namaľované vlčie maky, ktoré koniec koncov sú pekne realisticky možno stvárnené, ale keď ich zavesíme na stenu, sú iba dekoráciou. Čiže do gíču, do takého gíčovitého stvárnenia môže zájsť koniec koncov aj abstrakcia. Ak sa príliš vyskytujú už aj teraz také rôzne námety, kde sa používajú zlaté štruktúry, pasty, nejaké strieborné odrazy, úplne jednoduché geometrické stvárnenie, je to veľkoplošné. Tie majú veľkú plochu, ale naozaj sa z nich stávajú iba také dekorácie do bytu, aby na tej stene niečo viselo, aby to bolo príjemné na pohľad a tým to hasne. Čiže dôležité je, aby divák pri pohľade na ten obraz videl, že toto to vo mne vyvoláva. Ja tam vidím východ slnka, ja tam vidím nejaké vzletné myšlienky alebo niečo, čo mi vyjadruje niečo z mojho srdca, nejaké moje spomienky alebo niečo v tom zmysle.
Ešte by som napríklad dodala, že pri maľovaní krajiniek, ak maľujete napríklad takéto námety, nesnažte sa byť príliš opisný. Ak sa chceme vyhnúť gíču, nebudeme maľovať každé stebielko travičky, každú kvietočku, každý listoček na strome, každý konárik, každé pierko vtáčikovi, hej. Ale keď sa aj voľným okom pozrieme na tú predlohu alebo na prírodu samotnú, tak nie všetko je nám definovateľné. Čiže preto je dôležité nechať tam aj nejaký ťah štecom náhodný alebo nejakú miešať tie farby, aby to bolo nie príliš konkrétne, popisné. Ešte keď tam chýba tomu perspektíva, nemá hĺbku, to stvárnenie, tak je to väčšinou chyba. Takže na záver, aby to celé nebolo také príliš uhladené, aby zelená nebola iba zelená, aby ten tulipán nebol úplne realisticky namaľovaný, aby to malo trošku nejakú umeleckú, nejaké stvárnenie, nejakú expresivitu pri portrete, aby to nebolo úplne vymakané ako fotka. Umenie by malo byť o tom, že sa stvárni tá podobízeň trošku nad rámec tej fotografie, aby tam bol, ako som povedala, ten rukopis, aby tam bolo trošku sa taká väčšia snaha o zachytenie emócie a nejaký pohľad do duše cez oči toho portrétovaného. A to je ten kumšt, to je to umenie. OK, tak dúfam, že som vám trošku aj túto tému nejak priblížila, nejak ozrejmila. Ak máte nejaké otázky, tak samozrejme píšte mi do komentára, ak máte nápady, námety na ďalšie témy, ďalšie videá, takisto mi napíšte. No, budem sa na vás tešiť pri ďalšom zaujímavom videu. Nezabudnite odoberať tento kanál, pozrite si aj ostatné videjka, pozývam vás. No a budem sa na vás tešiť na budúce a nech sa vám dobre tvorí, maľuje, kreslí, nech vás rusky poslúchajú. Čaute.